U nového videa z Brawl Stars. Dneska budeme mať opening, lebo budú znižovať šance na brawlerov a tak a star dropy. No, ideme si otvoriť Chaos Drop. Dobre, tak, zoberiem si. Tak, načítal som to. Nice, poď. Nie, iba rare, to je hrozné, nevadí. Teraz ideme na star dropu. Čo tam bude? Rare? No tak, nemôže tam padať na čo lepšie, zoberiem si ešte toto tu, tak. Ideme otvárať ďalšiu star, ne, aha jo, dobre, super, to je tiež dobre. Ideme na ďalšiu star dropu, čo tam bude, no tak, prečo sa tak dlho načítať, dobre, super, to tiež nie je dobré. Ale myslím si, že by mohol tu padnúť nejaký brawler dneska, rare nič, dobre. Ale keby padol brawler, tak si ho rovno odskúšame, bolo by to extrémne dobré. Mytik! 500 kreditov. Bastra za chvíľku už asi bude mať, ne? Dobre, nice, rare, nič. Tak. Chaos Drop, tam bude Epic, či? Dobre, Epic, nice. 200 coinové, nič moc. Ideme na Star Dropu ďalšiu, čo tam bude? Mytik zase, nice. 150 kreditov, to je tak menej, ne? Má tam byť 500 náhodou? No nevadí. Tak Chaos Dropa, Epic, OK, to je dosť dobré. Tak, čo tam? Epika, mne tak veľa padajú tie epiky. Iba epiky mi padajú, či nie? Ne, nič nechcem, prečo tam omylom klikám? No, rare, super. Prečo sa to seká? No, dobre, nice, mám to. Bastra nechcem, prečo som klikol mimo von. Dobre, tak idem ďalej otvárať. Star Drop, čo tam bude? Rare, nice. Chaos Drop, čo tam bude? Poď. Ne, nevadí. No, ideme na ďalšiu Star Dropu, poď. Epic, nice. Ale iba 100 coinov. Ideme na ďalšiu. Prečo iba rarky a epiky? What? To je divné. Chaos Drop, čo tam bude? Epic. Nevadí. Tak, coiny sa hodia vždycky. Star Drop, rare, nič moc. Star Drop, čo tam bude? Iba toto, to je nič moc, powerpointy. Legendárku si necháme na koniec. OK, tak ideme na Star Dropu. Nice. 150 týchto? Ne, to je jedno. Dobre, tak. Ideme si otvoriť. Nezabudol som tačku. OK, tak ideme sa pozrieť na tie posledné. Tak, dobre. Demonic Drop si zoberám. Pekne, otvoríme ho. Poď, Mortis. Nie, no nevadí. Ale tá playerika vyzerala dobre, nice. Tak, OK. Chaos Drop, čo tam bude? Poď dať čo dobre. Poď opečko. Ne, Epika. Tak teraz zoberiem asi toto, nebudem mu tracať gemy. Vieš to, Mechabox. Ale ako... No, čo tam padne? Ne, ja som omylom neklikol na oko. Keď kliknete na práve oko, tak je väčšia šanca, že tam dačo padne. OK, tak... Idem si otvoriť ďalej. Angel Drop, 100 pointov. Čo tam bude? To sa rozmnožilo hneď. 2 tieto sushi rolky. Ďalšia sushi rolka. Tam by mohlo byť 6. Tak. Nice. 2. Tak, poď. 4. Tak to sa mi nestalo. To mám prvýkrát toľko tých. What? Aká je na to šanca? No, ideme na legendárku. Prosím, brawler. Plus, poď. No nič, nevadí. Ideme na Chaos Drop. Som zabudol tam ešte vybrať, takže idem tam. Kde? OK. Aha, tu je, na konci. Čo tam bude? Plus brawler, plus... Legendary, ne. Poď brawler. Ty si nerobíš srandu, Clancy. OK. Ty si zo mňa robíš srandu. Jak Clancy. Ne.
To nie. Ty si nerobíš srandu. Ne. To nie je pravda. Nie. Ty si nerobíš srandu. What? Ideme do pásu si vybrať veci. PowerPointy, Random Star Drop, Epica Nice. Coiny, blingy, alebo čo to je. PowerPointy. Budeme tam mať ďalšiu legendárku. Takže si ju ideme otvoriť. Čo tam bude? Pulse Brawler. Čo tam bude? Hypercharge. Nice. To je tiež veľmi dobré. Hypercharge. Chaos Drop. OK. Čo tam bude? Bustera už máme skoro odomknutého, sa mi zdá, nie? Či? Lebo ja už ho mám skoro celého odomknutého. Blingy si zoberiem, coiny, kredity, PowerPointy, Random Star Drop. Ešte by som tam mal mať jednu legendárku ešte, sa mi zdá. Lebo jak som sa pozrel, tak zdá sa mi, že tam je ešte jedna legendárka. Počkaj, poďme na koniec. Chaos Drop, čo tam bude? Poď, dačo dobre. Nevadí. Tak poďme na legendárku. Čo tam bude? Plus Brawler. Prosím, Brawler. Poď. Hypercharge, nice. OK, nice. Tak ideme skúsiť toho Clancyho, či? No, poďme. Poďme na toho Clancyho skúsiť. Ale chcel by som už toho Bustera. OK, ideme skúsiť Clancyho. Nice, to bol dobrý opening. Ale ideme skúsiť Clancyho, keďže mi padol. Nice. Dáme si napríklad showdowny. To bolo extrémne dobre, nie? Dúfam, že tam budú nejakí ľahkí ľudia, ale nice. Dobre, už sa nám to zapína pomaličky. Ja som mal Brawl Ball, lebo na Clancyho by mal byť najlepší Brawl Ball. Viete? Tak, už sa nám to zapína. Dobre nabušení hráči. Ten Clancy nie je až tak silný, ale hrá sa mi za ňo dobre. Ale mám extrémne dobrých teammateov, keďže už dali gól. What? Sú veľmi dobrí. Nice. Dobre, ideme dať góla. Tak, poďte. Poď, dám ich. Prosím, musím ich zabiť. Nemôžu nám dať gól. Poď ulti. Nice. To bolo extrémne dobré. Dobrý gameplay. Poďme hore, zabijeme. Dáme góla. Musíme to vyhrať. Čo robíš? Poď hore, dole. Hore. Dobre, poď, dáme gól. Poďte. Yes, vyhrali sme. Nice. To je veľmi dobré. Nice. OK, nice. Ideme na ďalšiu hru. Tuto tiež by sme mohli vyhrať, si myslím. Už koľko natáčam? 8 minút, to je dosť. Ešte 2 minútky by možno mohla trvať táto hra. OK, ideme na hru. Mám tiež dobrých teammateov. Ale tá Emska je taká dobrá, nie? Choď preč. Dynamite. Choď preč, jau. Choď preč. Už ma to nedá. Nie. Nedáte nám gol. No super. Super teammate. Za to musíme to vyhrať. Oni nás nemôžu poraziť. Oni sú núbaci, nie sú tak dobrí, jak ja. Ja som tu najlepší, ja som tu šéf, chápete? Yes, góla dali typci. Dobre, bro. Nice, ideme im dať ďalšieho góla. Nemôžu vyhrať. Za to, že nám dali gól, nemôžu vyhrať. My ich porazíme. Poď, dáme ich. Poď. Nie. Nie. Ale tu ešte nebudem dávať pre istotu. OK, poď, zabijem Emsku. Poď. Choďte do rohu, že vám dám ulti. Poďte, chcipnite. Oh yeah. Double kill. Nice. Poď, dáme im góla. Poďte, bro, dáme góla. Nie, ja som skapal. Musíte dať gól, prosím, dáš to. Nie. Yes! On je extrémne dobrý týpek. Nice, bro. Nice, on je extrémne OP. Nice. Broský je super. A musím povedať, že Clancy je dosť mytika nice, ale musím povedať, že Clancy je dosť dobrý brawler. Páči sa mi jeho taktika, ale no pre toto video to bude všetko.
Dúfam, že sa vám video páčilo. Pozrieme sa ešte do pasu. No dúfam, že sa vám video páčilo. Ešte si zoberiem tie koni. A zanechajte mi like a odber pre viac videí, aby som natáčal častejšie. Tak zatiaľ čau!